Takže ideme sa pozrieť na to, ako vyzerá táto novinka kyselina šťavelová v géli. Kyselnú mravčiu už postupne testujeme, no a teraz sa pozrieme na... Budem takto asistovať kyselinu. Tak sa mi páči, že používaš, Robovak. Nemám nič iné, som chudobný. Dáme asi medzi pôdicu, nie? Hej. Tu teplota nebude asi obmedzená, jak pri kyseline mravčej. Nie, nie. To je niečo podobné ako pokap. Ako keď sa robí pokap. Ale takisto je to kyselina, čiže treba dávať pozor, aby to nebolo, platí to isté, že každá včela by ju mala zažiť raz za život. V podstate raz za život. Ten život tej včielky je krátky, hej. V podstate vychádzame z toho, ako je. Čo počítame, rámiky? Nie, akurát pozerám, že sa mi to páči, že máš také kľudné včely. Že som tu cudzí človek a... No dobre. Tvoju fotku sme dali na dvere, aby si zvykli. Čiže aplikácia, že koľko približne? Teraz skúšame. Dáva sa okolo 5 gramov, alebo pri pokape. Pri pokape a takisto aj v tomto géli, hej. A v podstate snažím sa urobiť to tak, že není ten ešte tak urobený. A on bude mať čas zhruba teraz 3 dní byť aktívny, tak ako pokap kyselinou šťavelovou, s tým, že on je aktívny 3 dní. Kyselina je aktívna zhruba 1,5 dňa, dokým sa dočistí. Hej, toto stačí na včelstvo. Tak toto stačí na včelstvo. Čiže postupne oni to budú brať, postupne to budú roznášať a postupne tá kyselina šťavelová bude sa rozptylovať po tom danom úli. Prečo som sa rozhodnul týmto systémom? Že ja keď chcem aplikovať pásiky, dávam ich donútra, hej? Dám ich donútra. Musím ten rámik vybrať. Potom zostávajú tam potom pásiku. Niektoré tie pásiky výrobcovia dávajú kvalitnejšie, nekvalitnejšie. Niektoré rozoberú, niektoré nerozoberú, potom to musíme brať. A tu v podstate sa odparí a zostane čistá látka na rámiku. Čistá látka bez všetkého. A samozrejme, väčšinou dávame tie pásiky 2., 4., 6., 8. a tie pásiky visia. A pri každom tom rámiku je z jednej strany, z druhej strany vidie taká vychlípenina, čo vlastne tie včely musia potom dostávať. Čiže v tomto prípade nehrozí to, ako pri pásikoch, že to musia dostávať, tie rámiky, plasty nebudú poškodené. A ďalšia vec, ak sa dávajú teda pásiky, by sa dávali len na hornú latku, čiže tam vlastne svojím spôsobom tá horná latka veľkú časť toho pásika kryje, čiže v tomto prípade tie včely sú v tom, budú to snažiť sa odstrániť a tým pádom dá sa povedať, že všetko to, čo tam dáme, sa svojím spôsobom využije na 100%, na rozdiel od pásika, ktorý keď prehryzu padne, alebo potom včely sa najmä tomu posunú, alebo... U pásikov sa mi nepáči neporiadok v úli a u pásikov sa mi nepáči zdeformovanie plastu. Áno. Hej. To je také, že prečo som sa vybral touto cestou, skúsim, uvidím, budem vedieť, čo je. Áno, samozrejme, že aj ja budem testovať okrem teda teba, čiže toto je vlastne úplne prvotný nástrel, prvá aplikácia kyseliny šťavelovej v géli. Áno. Dá sa povedať. Áno. Na Slovensku či celosvetovo? Toto ešte nebolo nikde. V podstate tieto výrobky chceme urobiť tak, ideme ich dávať na testovanie, idú sa urobiť všetky skúšky, len ten celý cyklus bude trvať dlhšie, hej, dokým štátny ústav kontroluje, či ten schváli, ten proces je dlhší, ale už sme sa dali na tento smer, ideme to dotiahnuť. Takisto, lebo svojím spôsobom, ja som ťa tak trošku dotlačil, lebo to sme tak spolu to vymysleli, lebo u nás to funguje my spolu veľmi často komunikujeme, prakticky si denne hodinu voláme a ono to funguje tak, že ja som taký architekt, ja hovorím, a Ľubo je konštruktor. Ja volá, čo vymyslím, Ľubo povie, to je blbosť, alebo povie, že to by sa dalo spraviť, alebo je to dobrý nápad a už potom tvojou úlohou je urobiť to. V podstate ja si vypečujem
nového, starého včelára, aj keď povie hlúposť alebo niečo, čo nemá logiku, ja ho nezavrhujem, že nevie alebo nemá prehľad, ale takedy rozmýšľam nad tým, ako mi to povedal, možno vždycky vznikne niečo nové. Hej? Každý má svoj nápad, tak to je moc šikovný, tak to je ambiciózny, tak to je vzdelaný, hej? A v podstate počúvam každého a vyberám si od nich tie správne veci. Nie umenie presadzovať, viete čo, musíte toto kúpiť, je to najlepšie. Nie, to musíte sami cítiť, hej? Čo komu vyhovuje. Hej. Ono sa stane jedna vec, my vám povieme, jak si to môžete sami doma urobiť. Ja to nepotrebujem vyrábať, hej? Ja potrebujem urobiť to, že aby to bolo, vyrobte si to sami, jak ste zruční, či po chemickej stránke, alebo po týchto odvetiach máte na to technológie, to nie je celkom zložité a používajte, lebo to robíme pre nich. Hej? A oni sú pre nás. Áno, len vieš, tá domáca výroba, nie každý možno vie tak prepočítať, zarobiť túto chemikálie, čiže to môže byť niekedy trošku problém. Čiže všeobecne, či už to je gel kyselný mravčej, kyselný šťavelovej, takže teda moja filozofia bola v tom, že otvorí sa úl, jednou rukou sa chytí dymák, druhou rukou sa aplikuje, zatvorí sa a ide sa na ďalšie. Čiže aby tá aplikácia bola čo najjednoduchšia, najrýchlejšia, aby sme potom nemuseli, jak ty hovoríš, potom zberať buď pásiky alebo nejaké časti, ktoré sú imrvené. Čiže aby to bolo jednoduché, rýchle, bez toho, čiže jedna aplikácia a hotovo, žiadne otváranie, druhé, tretie, vyberanie, čiže takéto jednoduchý spôsob. Dobre, tak vidím, že všetky na to postupne reagujú, postupne sa to bude uvoľňovať. Po koľkých dňoch by to malo sa akože úplne... Za 4 dní tam nedostane ani stopa. Tak, či vlastne postupne... Všetky látky, ktoré sú tam, sa používajú v potravinárstve, vo farmácii. My ich konzumujeme ako látky, ktoré sú vôbec neškodné. Čiže vlastne jednoduchá, rýchla aplikácia, žiadne, ak by niekto povedal, že žiadne jedy, tam dávame sajrajda alebo čo, čiže všetko to, čo je, či už to je kyselina, alebo tie zložky, ktoré sú v tom geli, sú prirodzené látky, ktoré bežne konzumujeme aj my ľudia v praktických potravinách. Okrem tej šťavelky, veď aj ľudské telo obsahuje kyselinu šťavelovú. Ja som teraz počul jednu vec, ja nedávam šťavelku, lebo keď dám šťavelku, tak ja som sa nad tým zamyslel, tí, čo dávajú šťavelku, majú problém s močovými kameňmi alebo s niečím týmto. Ale to je pri konzumácii, nie pri práci. Hej. Musel som si to tiež doštudovať, čo to je, ale počúvam každého, reagujem na všetkého a vždy sa snažím doštudovať si veci, aby som vedel áno alebo nie. Áno, lebo na druhej strane ty ani ja nebudeme dávať vlastným včelám niečo, čo ich otrávi, lebo v konečnom dôsledku to postihne nás. Samozrejme, všetko vás dobehne to, čo by sme urobili zle a išli by sme za inakším cieľom. Tu je cieľ pomôcť včelstvu. Rýchle, bezpečne a rýchle. Dobre, super. Takže včelky sú úplne v pohode, postupne to bude odporovať. Takže priatelia, toto bolo úplne prvá aplikácia kyseliny šťavelovej v géli. Samozrejme, že budeme ju postupne testovať a určite vám prinesem nejaké videá. Priatelia, vidíme sa pri ďalšom videu.